Vedeli by ste si Vianoce predstaviť úplne bez vianočného stromčeka? To nie. To bolo od decka, od malinka, že sme sa tomu venovali ešte nebohý ocko a z toho mal sám radosť, takže nie. Tak je to taký symbol Vianoc a nie je to len o deťoch teda, ale aj starší ľudia sa potešia. Áno, áno. Je to celkom iné, keď je ten stromček vysvietený doma. Mávate na Vianoce živý alebo umelý vianočný stromček? Bola, kedy sme mávali živý a teraz už umelý. A prečo? Lebo je to asi náročnejšie ho? Aj náročnejšie chodiť, hľadať kade a tak. Takže máme umelý ľahšie doma. A predsa len asi šetríte aj prírodou. Veľa stromčekov bohužiaľ končí práve v košoch po Vianociach. No tak to áno. No. Je teraz taká novinka, že sú vianočné stromčeky v kvetináčoch. Počuli ste o tom? Počula, aj videla. Ako sa vám to páči, táto myšlienka? Je to pekné, je to, no len ako to budete nosiť a keď potrebujete veľký, už je s tým problém, ako to odviezť, dopraviť domov. Tak ono, tá výhoda v tom je možno, že dá sa ten stromček potom ozaj zasadiť z toho kvetináča do zeme. Áno. Vedeli by ste si Vianoce predstaviť úplne bez vianočného stromčeka? No nad tým som sa ani zamýšľala. Keď je to taká tradícia tu, tak to berem tak, volá, ako takú samozrejmosť. Aký mávate doma stromček? Umelý alebo živý? Umelý. Šetríte prírodou alebo? Skôr so praktického hľadiska, že to aj padalo, aj potom odpratúvať. Aj tak potom, reku, škoda ničiť stromček, keď to prišlo takáto možnosť, tak sme tak začali potom. Veru, lebo väčšina teda tých stromčekov končí práve v košoch, ale je teraz taká alternatíva, že sú vianočné stromčeky v kvetináčoch. Počuli ste o tom niečo? Počula, ale zatiaľ sme sa na tým, možno, že príde čas, keď budeme taký stromček. A čo na to hovoríte? Páči sa vám to? No, páčilo by sa mi to. Keby som to videla, tak by som to porozmýšľala nad tým. Kedy je u vás taký čas, že už stromček stojí na svojom mieste? No, len také 2 dni pred štedrým dňom. Lebo niektorí možno už mesiac od Mikuláša, čo hovoríte? Je to skoro podľa vás? To je ešte taký čas prípravný na tie sviatky a ten stromček, to by mi nepasovalo. Tak pre štedrým dňom to je tá atmosféra. Také 2-3 dní. Na čo tak dlho? Či by ste si vedeli predstaviť Vianoce bez vianočného stromčeka? No určite nie, lebo vianočný stromček tomu patrí. Aký budete mať tento rok vianočný stromček? Umelý alebo živý? Každý rok máme umelý stromček. A prečo? Nechcete ten živý? Predsa to tak pekne vonia? A nie. Je veľa bordelu z toho. Lebo potom sa aj veľa z tých stromčekov vyhadzuje na ulicu tých živých. A je to asi, že sa veľa vyrúbe v lese? Áno, nie je to veľmi dobré, keď sa vyrúbujú tie stromčeky. Ale teraz je taká varianta, že sú vianočné stromčeky v črepníkoch, kvetináčoch. Počuli ste o tom niečo? Nie, nepočula som nič. A niečo také by ste si vedeli predstaviť o vašej obývačke? Vianočný stromček, kvetináči? No, tak to už hej. To by bolo krásne. Potom by sa možno dal vysadiť naspäť do hory. Určite hej. A vedeli by ste si Vianoce predstaviť bez vianočného stromčeka? Pravda, že nie. Nie. Takže stromček je akýmsi symbolom Vianoc. Chcem sa spýtať, aký mávate doma, živý alebo umelý? Teda striedame, ale minulý rok sme mali živý, ale vlastne dosť veľký neporiadok, tento rok určite umelý. Tie živé stromčeky sú síce krásne, pekne voňajú, ale žiaľ, väčšina z nich končí v košoch, aj to je asi také neekologické. Určite áno. Áno, máme zložený umelý a dneska tento rok ho vytiahneme. Ktorý je krajší, živý alebo umelý? Asi ten živý, no. Teraz je taká alternatíva, že neviem, či ste počuli, že tie živé stromčeky sa predávajú v kvetináčoch. Kvetináčoch? Dokonca, že nemusia sa vyhadzovať, ale môžu sa možno zasadiť niekedy. Že je to také ekologické. Viete si predstaviť, že by ste mali nie kvet v kvetináči, ale vianočný stromček doma? Nie, asi nie. Ani ty si to nevieš? Nie. Dobre. A ešte taká otázka, že kedy staviate u vás doma stromček vianočný? No my ima na štedrý deň, iba do obeda, áno. Takže zdá sa vám skoro predčasne postaviť ho? Ja ako dieťa sme to robili skôr, ale ako som sa vydala, manžel doniesol z domu taký zvyk, že oni to stávali len na štedrý deň, takže vlastne keď boli deti malé, tak v noci doniesol Ježiško stromček a na ten štedrý deň ráno tam už stál.
vysvietený. Krásne. A teraz aj pomáhaš, alebo tiež vám v noci donesie Ježiško stromček, alebo pomáhaš ozdobovať s rodičmi? Pomáham ozdobovať, áno. Vedeli by ste si Vianoce predstaviť bez vianočného stromčeka? To asi nie, to nie. Akože robil som aj v zahraničí a vždy som mal aspoň taký malinký stromček na nočnom stolíku, ale mal som stromček. Tak predsa len ste si museli tie Vianoce niečím pripomenúť. Tak asi ste mali umelý stromček, predpokladám, ale páči sa vám viac umelý alebo živý stromček? Viete čo, mávali sme živý vždy, ale keďže vidím, ako čo to ide s tou prírodou u nás, a tak aj taká propaganda beží, tak vydržíme pri tom umelom, akože stačí mi aj umelý. Práve preto, lebo väčšina tých živých stromčekov končí na ulici v košiach po Vianociach, no ale teraz je taká alternatíva, že sú stromčeky v črepníku. Presne, to som počul akurát pred dvomi dňami v rádii to dávali, že niekde to má mesto tak zaužité, že už roznášajú tie stromčeky. A ja som to tiež v zahraničí videl, že proste majú ten stromček v tom črepináči pred domom, a keď prídu Vianoce, tak si ho dajú dnu a zase po Vianoce ho vyložia a pekne stromček funguje ďalej. Veď práve, že ten stromček sa potom zachráni, prípadne sa možno ešte presadí do zeme. Presne, že aj rastie, aj všetko jedno s druhým. A proste je to také, podľa mňa, ekologickejšie. Určite áno. Vianočný stromček je už symbolom Vianoc. Vedeli by ste si predstaviť, že by na Vianoce vôbec nebol vo vašej domácnosti? Určite nie. No, tým, že máme vnúčku, tak už ten stromček nie je od zemi, ale je nad zemou. Hej, takže, a vždy je živý ten stromček. Už sme si tak doma zvykli, že mávali sme aj umelý stromček, ale ako stárneme, tak tú atmosféru toho prirodzeného prežívania vianočných sviatkov si snažíme pripomenúť aj tým, že máme kus prírody v domácnosti. Takže asi tak. Veľa ľuďom ten kus prírody potom po Vianociach skončí v koši, ale je teraz taká alternatíva, že vianočný stromček v črepníku. Počuli ste niečo také o to? Áno, áno. Ja som sa teda tiež zamýšľala nad tým, aj sme v lani uvažovali o črepníkovom stromčeku, ale vzhľadom k tomu, že máme vnúčku, tak my musíme ten stromček vyvesiť pod strop, hej, takže asi tak. Možno, že do budúcna určite, keď už bude trošku väčšia, tak budeme ten stromček mať v črepníku, lebo vieme si ho potom postaviť niekde von, takže a to je vlastne pekné, kus prírody mať aj potom vo dvore, ktorý zostane s nami, takže asi tak. Vedeli by ste si Vianoce ako také predstaviť bez vianočného stromčeka? Ani náhodou, ja už mám vyzdobený celý dom, ja už len čakám, kedy stromček postavíme. To v žiadnom prípade, Vianoce bez stromčeka, ani náhodou. Kedy je ten čas váš, že staviate stromček? Tak 2 týždne, zhruba týždeň, ako kedy, lebo chlapec je 22. decembra, je to také na hrane, no už je väčší, už to nemusíme stavať z noci na ráno, už to pomáhame si spolu. Teraz budeme aj s malou vlastne spolu stavať stromček, však budeme robiť čeče a už máme. A máte živý alebo umelý vianočný stromček? Umelý, radšej umelý, predsa ten les je taký, aký je. Už to, že teraz mám čečinu vo váze, ako aspoň to, ale radšej umelý. No a teraz je taká, neviem, či je to novinka, alebo je to staršie, že sú stromčeky vianočné v črepníkoch. Počuli ste niečo také? Aj ste zvažovali túto alternatívu? Počuli sme to. Zatiaľ nie, zatiaľ sme to nezvažovali ešte, lebo sú to malé stromčeky. My máme radi veľké stromčeky. Takže a momentálne sme prvý rok, budeme vlastne v dome, takže uvidíme, čo všetko, ako sa vysrstí. Ak sa nám podarí pozemok, záhrada, tak určite stromček do črepníka a potom pôjde na záhradku.